teším sa, že sa Alpark konečne otvára, pretože najhoršou situáciou bolo fáza rozostavenej stavby, ktorá vlastne robila praktické problémy a aj tá estetika bola dosť výrazne negatívna, takže z tohto pohľadu sa teším a očakávam najmä to, že v dnešnej dobe, keď je shopping hobby mnohých rodín, že na základe toho, že Alpark sa tu nachádza a bude tu parkovanie, voľné parkovanie počas 3 hodín pre viac ako 1000 aut, že na základe tejto polohy ľudia objavia obec centrum mesta, že sa na neho spomenú, keď uvidia zvyšky Citadely v podzemnom parkovisku a že okrem nakupovania sa vyberú opäť na hlavnú a znova vrátime možno takú tú začnú slávu alebo tie spomienky korzovania po hlavnej ulici. Tak vďaka parku objavia aj centrum mesta. Objavia aj históriu, pretože budú môcť nájsť zvyšky Košickej Citadely, ktorá začala byť stávaná v roku 1671 priamo medzi autami na parkovisku. Ja verím, že aj to im pomôže okrem nakupovania prejsť sa aj na hlavnú ulicu a možno také oživenie toho nášho košického korza. Čo vlastne Alpark v centre mesta spôsobí a akým spôsobom sa to dotkne vlastne dopravy? Ako sami vidíte, každá zmena dopravy vždy prinesie na začiatku problémy, lebo jednak si ľudia na to musia zvyknúť, že sa menia ich bežné trasy. Na druhej strane, my musíme optimalizovať systém svetelnej signalizácie tak, aby tam, kde je najväčší prúd aut, aby tam boli intervaly zelenej dlhšie, alebo tam, kde aut menia, aby boli kratšie. Čiže v prvom momente sa budeme snažiť vyhodnotiť tie problémy, ktoré sú teraz a optimalizovať to. A pre budúcnosť na návrh expertíz, ktoré sú robené z hľadiska dopravy, keďže nechceme, aby mesto skončilo tak ako Bratislava, budeme sa snažiť zvýšiť priepustnosť dopravy okruhovaním mesta. Čiže vlastne ide v podstate o ten nultý okruh? Áno, ide o veľký jednosmerný okruh, kde budú v troch prúdoch jazdiť auta jedným smerom, plus bude extra vyhradený prúd pre MHD a pre všetky záchranné zložky, ale naozaj tu sa budeme riadiť čisto návrhmi a modelmi, ktoré nám predložia experti na dopravu, lebo to výsosne je odporná téma. Čiže vlastne projekt nultého okruhu je nejaká hudba budúcnosti alebo blízkej budúcnosti? Áno, je to hudba blízkej budúcnosti zhruba jari 2012. Dobre, ďakujem.